Aké sú vysnívané dovolenkové destinácie Slovákov? A koľko sú ochotní minúť za svoju dovolenku snov? To dnes ideme zisťovať a ty ideš s nami. Boli ste tento rok niekde už na dovolenke? Ak áno, tak kde? No jasné. Akorát som sa vrátil, že Humenné, Snina, Nová Sedlica. Čiže dovolenka po Slovensku. No jasné. A ty? V Portugalsku a teraz som sa vrátila asi 3 dní dozadu z Chorvátska. A mala som zlomenú nohu, takže som nebola. No. Plánovala som, ale toto je v podstate moja taká dovolenka, keďže ja som z východu. Takže ja som mala mesiac zlomenú nohu, takže tak no. Ráte sa aj Slovensko? Tak hej. Kde to bolo? Kde sa to malo? Tá chata. Jaj, no tak pri Bojniciach sme boli, áno, tak tam sme boli iba na chate, bohužiaľ. No, ešte som nebol. A plánuješ? Áno. A kam? Najskôr asi do Turecka. A máš nejakú takú vysnívanú dovolenku novú destináciu, kam by si chcela raz možno v živote ísť? 100% a bude to Bali. Mm-hmm. Je tam naozaj nádherne. Istanbul, Turecko. Možno Bali alebo Maldivy. Niečo z toho. Do Michaloviec som sa chcel ešte pozrieť, ale tam som zatiaľ nebol. Tak ja trošku ďalej, do Austrálie. A čo by mala taká vysnívaná dovolenka všetko obsahovať, podľa vás? S môjim psom, ak by som mohla, so zlatým retrieverom, keďže ona je pre mňa proste, bez nej by som sa to asi tak neužila a s ľuďmi, ktorých mám rada. Určite nejaké športové aktivity okolo vlastne toho hotela a hlavne ten oddych, nejaké to zaujímavé jedlo z vlastne tej krajiny. Asi, že hory hlavne, alebo nejaké extrémne opustené regióny proste, niekde, kde fakt nič není. To je taký bádateľ. No, tak že neviem, čo tam je, nie som žiadne Google fotky, tak sa chcem pozrieť, čo tam je. Stačí mi asi more, hlavne. A more je asi najdôležitejšie, hej. To ubytovanie až ma tak netrápi. Si dobre jedlo, pekné zábery, či to si už horí, alebo teda nejaká tá voda čistá, tak chcem ísť niečo nové pozrieť. A koľko by si boli ochotní minúť za takú vašu vysnívanú dovolenku? Akože záleží, kde to je, no, akože, tak povedzme, že ak by to bolo do Austrálie, tak samo niekoľko tisíc eur. Ak by to bolo po Slovensku, tak už aj tých 200 by bolo dosť, no. Ty máš vysnívané Michalovce, tam ti možno bude stačiť 100. No, to neviem, akože už tie ceny ubytovania šli trochu hore teraz, takže, hej, ale tak trebárs, hej, no. A tvoj budget? No tiež, akože keby to fakt bola tá Austrália, tak hej, tie tisícky, veď sama letenka je 1000 eur. Tak rozpočet vlastne nehrá veľkú rolu, čiže je to jedno. OK, tak aspoň približne, nám približ. Tak ak by to bola vysnívaná, tak ľudne aj 5-10 tisíc. Fú. Nemám ani cen momentálne, ale kebyže fakt, že si zarobím, tak asi tých 1000 eur by bolo fakt, že aj s ubytovaním a všetko. Takže ale očividne by som tam nevydržala viac ako 2 dní s tým budžetom, takže. Váš najlepší zážitok, ktorý si na prvý, keď ti poviem, že najlepšia dovolenka, ako si kedy zažil, čo ti prvé napadne? Takže mne napadne len táto dovolenka, čo som mal, že sme nemali záchod, ale latrínu teraz tam na východe. Takže to bolo. To bolo najlepšie. A že som sa musel proste sprchovať, že no nesprchovať. Nabereš vodu do potoka, do hrnca a tým sa oblievaš. A kde to bolo? Ojšinkov, taká dedina rusínska pri Poľsku. Tak mne sa veľmi páčilo potom, keď sme boli teda druhýkrát už v Taliansku, to som bola staršia a tak som si to teda užila s kamarátmi, už to nebolo, že s rodičmi, čiže tak všetko možné sme tam zažili. Asi teraz, čo som bola v tom Portugalsku s kamoškou, čo sme boli oslaviť bakalára, tak tam asi v klube, čo sme jednu noc boli, a sme stretli takú skupinu takých dievčat, ktoré boli z Ameriky. A neviem, tak také zaujímavé to bolo, že proste stačilo 5 minút a boli sme jak najlepšie kamarátky, takže asi to je taký najlepší zážitok, trošku iné ako latrina a umývanie sa s vodou. To bol extrémny zážitok, akože to bolo skvelé. To je moje detstvo kokos na dedine, na chate proste. Možno taký zaujímavé vlastne, že keď som išiel prvýkrát do Turecka, tak sestra mi povedala, že po turecky sa povie zmrzlina marhaba. Ja som len tak náhodou išiel na pláž a plavčíci mi povedali,
že či by som im neprinesol marhabu. A ja som vedel, tak som im prinesol zmrzlinu. To bolo také, také srandovné. Fú, to asi keď som bola, že malá, takže malá a chodili sme ešte do takýchto all inclusive, tak to jedlo bolo najlepšie tam vždycky. Takže to. Máš nejaký taký najhoršiu spomienku za volenky? Fú, to určite nie. Nie. Nič sa ti také nestalo, neprihodilo? Ani nie, nie. Fú, tak to bude asi minuloročná dovolenka do Bulharska. To už len cesta na letisko bolo zlé, lebo sa stratili kľúče od domu v taxíku. Áno, potom môjmu bratovi prišlo zle, takže sme zmeškali lietadlo. No, hej, a tá dovolenka tiež nebola bohviečo, lebo ja som dostala potom črevnú výrozu, takže asi to by som povedala. To bolo, tuším, koľko som mala, 5-6, ja si to pamätám doteraz. Som v podstate ešte nevedela nejak, neviem, ako plávať a boli sme v mori a teda ja som bola na takej nafukovačke a nejako som sa prekoprcla a to si pamätám, hej, že takto som tam ostala pri otcovi. Asi keď ma v Rumunsku z nulo, zo žiadnych dôvodov len tak otočili na letisku a nedovolili ma bordnúť lietadlo. Takže som proste tam musel ostať v Bukurešti na letisku. Okay, ako dlho som bol? Tak akože čakal som 6 hodín, či mi dajú nejaký nový listok a potom prišiel rumunský ujo, povedal, že tak nie, lebo nedal mi dôvod. A tak som išiel do Kluža Boky, 8 hodín vlak a tam som letel odtiaľ. Okay, a tvoj najhorší taký dovolenkový zážitok? Kamarátovi ukradli peňaženku v Paríži so všetkými dokladmi, takže sme strávili 5 hodín na polícii, namiesto toho, aby sme pozerali Paríž. A našla sa? Nie, nenašla. Vďaka Started Up si aktuálne môže splniť svoj sen a odletieť na svoju vysnívanú dovolenkovú destináciu. Aktuálne na našom Instagramovom profile prebieha súťaž o dovolenku až v hodnote 7000 eur. Stačí, ak do komentára označíš svojho kamoša, dáš sledovať Started Up a do 1. septembra sa staneš členom nášho prémium klubu.